pán Zoltán Hájoš, primátor Dunajskej Stredy, pán Mikuláš Radváni, tréner FK Dac Dunajská Streda a pán Marián Ravás, poslanec Mestského zastupiteľstva. Ja zároveň by som aj odovzdal pánovi Világimu slovo a na záver samozrejme bude priestor aj pre vaše otázky. Ďakujem. Dobrý deň, prajem. Dovoľte, aby som začal nejakou príhodou, ktorá sa odohráva pred 30 rokmi. Bolo to v marci, 17. marca, vtedy som sa ženil. A to bola sobota. A môj termín na uzavretie manželstva bolo o 4. hodine ako v Holiciach. O pol tretej Dac hral zápas a ja som išiel ešte na prvý polčas a potom som išiel sa ženiť. A teraz som ešte furt ženatý, v tom istom manželstve, to znamená, že ísť na prvý polčas Dacu a potom sa oženiť, to znamená si to, že to manželstvo vydrží dlho. Takže tento príbeh je o tom, o čom ako chcem vám hovoriť, že čo je to Dac, tak Dac to není iba klub, to je trošku viac pre mňa, aj pre tých ľudí, ktorí tu stoja vonku na chodbách, alebo ktorí fandia doma. Takže tento moment pre mňa je, aby som povedal, veľkým momentom môjho života. Podarilo sa niečo, čomu som sa odhodlal ako venovať už dlhé roky. Pokiaľ Mestské zastupiteľstvo rozhodlo tak, ako sa to plánovalo, tak dúfam, že pán primátor bude takto nás informovať. Tak potom zajtra nastane okamih, keď nadobudnem vlastnícky podiel v futbalovom klube Dac Dunajská Streda 1904. Čo to znamená pre mňa? Pre mňa je to zodpovednosť preto, lebo tento klub ako má slávnu históriu, má ťažké obdobie za sebou a teraz začíname ako skoro z nuly. Čo to znamená nula? To znamená to, že štadión je v veľmi zlom technickom stave. Poslednú chvíľu sa nám podarilo stabilizovať káder mužstva. V piatok ešte sme sa dohodli ako viacerými hráčmi, takže to mužstvo, ktoré hralo v sobotu, de facto prvýkrát hralo takto kompaktne. Dúfam, že ďalšie zápasy budú lepšie a podarí sa nám víťaziť, ako aj nad veľkými súpermi. A samozrejme je problém aj mládežou. Druhostienský tím je tretí spolu ako druhej ligy druhostienskej, to znamená, že máme čo robiť, aby sme zachránili to družstvo. Aj budúci rok plánujeme a cieľ pre mládežnícke družstvo je postúpiť do prvej ligy. A takto by som už prešiel k cieľom, tak máme 3 okruhy otázok, ktorým sa chceme venovať. Prvý je ako A-mužstvo. Sme presvedčení, že budúci rok už nebudeme hrať o záchranu, ale samozrejme v tomto roku nemôžeme vypadnúť. Pokiaľ sa nám podarí udržať ako v prvej lige, Corgon lige, tak potom budúci rok plánujeme byť ako v strede tabulky alebo trošku vyššie. Chceme stabilizovať to mužstvo, chceme budovať mužstvo na dlhé roky. Nechceme mať mužstvo každý rok iné, chceme mať základný káder mužstva, ktorým ako chceme dlhodobo pracovať. Druhým cieľom je vyriešiť technickú situáciu okolo štadióna. Plánujeme obnoviť ten štadión, máme možnosť od Futbalového zväzu získať 2,5 milióna eur a potom samozrejme je prísľub mesta, že oni tiež prispievajú tomu a ja tiež osobne som odhodlaný ako venovať moje finančné prostriedky na obnovu štadióna. A tretím okruhom otázok, ktorým sa chceme ako budúci rok, ako aj na jar, ale v budúcom roku ako sa venovať, je to mládežnícky futbal. Ja si myslím, že treba začať mládežníckym futbalom a mládežníckymi trénermi. K tomu, aby sme mali úspešné mládežnícke mužstvo, potrebujeme veľmi dobrých a veľmi vzdelaných trénerov. Tomu sa budeme venovať, hlavne na nasledujúce mesiace. Sú tam dve možnosti, jednak posilniť náš okruh trénerov s trénermi ako zo zahraničia, ktorí sa budú venovať mládeži. A na druhej strane samozrejme chceme vzdelávať ďalej našich trénerov, ktorí ako budú môcť sa zapojiť do tých medzinárodných trendov. Pokiaľ to bude všetko OK a bude všetko fajn, tak za tie roky si myslím, že DAC bude v stave, že môžeme mať ambície. A samozrejme, pokiaľ budeme mať ambície, tak dúfam, že budeme mať aj naplnené ambície. Takže
Od divákov samozrejme žiadame trpezlivosť, žiadame, aby chodili na futbal, bez toho je mi ťažko niečo urobiť. Ako nechcem hrať pred prázdnym štadiónom, ale práve toto všetko robíme preto, aby ľudia mali z toho radosť, diváci mali z toho radosť, aby to meno toho mesta, Dunajská Streda, bola naďalej spätá futbalom, a keď odídeme do zahraničia a povieme meno Dác, tak aby tí, ktorí majú radi futbal, vedeli o tom, že aké je to mesto. Takže to je na úvod, ďakujem veľmi pekne a odovzdávam slovo pánovi primátorovi. Vážené dámy, vážení páni, môžem vás informovať, že pred pol hodinou rozhodlo mestské zastupiteľstvo o tom, že vzdáva sa predkupného práva k akciám spoločnosti FK DAC 1904 AS, ktorých je zatiaľ majoritným akcionárom alebo majiteľom FC Senec AS. FC Senec AS nás oslovilo, že podľa svoj balík akcií previesť na spoločnosť Bokáda AS, prezentované s pánom Világim. V tomto smere mestské zastupiteľstvo rozhodlo, že si neuplatňuje predkupné právo a vzdáva sa v prospech tejto spoločnosti. Vítame, ako mesto víta vstup pána Oskara Világiho do futbalového klubu DAC. Myslím si, že začína sa nová éra. Vtedy pred dvomi rokmi, áno, od vás niekto mal otázku, že či nejaká éra sa skončila vtedy, keď sme vypovedali dohodu s FC Senec AS. Vtedy som povedal, že nie, je len začiatok. Teraz, keď sa prevádza balík majoritných akcií na pána Világiho, teraz sa skončila tá éra. Myslím si, že začína sa nová éra. Myslím si, že môžeme mať, alebo dúfame, že bude to pre nás, nielen pre mesto, nielen pre fanúšikov, ale pre mládežnícky futbal úspech. Pána Világiho poznám už dávnejšie a každý, kto býva v Dunajskej Strede, nielen v Dunajskej Strede, každý ho pozná ako úspešného podnikateľa. Myslím si, že tento úspech vie zabezpečiť aj pre náš futbalový klub. Pre nás ako mesto určite to bude dobre, pretože zatiaľ vždy, pokiaľ boli správy o Dunajskej Strede, nebolo to žiaľ len v pozitívnom slova zmysle. Dúfame, že táto éra sa skončila a dúfame, že začína sa fakt nová éra. Určite sú veľa takých úloh, ktorých treba zvládnuť, treba prekonať, ale keď sú k tomu partneri a máme spoločný záujem budovať úspešný futbal nielen v Dunajskej Strede, ale aj v tomto regióne, takže spoločnými úsiliami to dosiahneme. Takže z tohto hľadiska ja beriem túto výzvu, respektívne túto výzvu na spoluprácu a túto ruku teda prijímam od pána Világiho. Samozrejme, aj ja ako tréner som veľmi rád, že konečne sa okolo mesta alebo okolo mužstva sa tu udiali pozitívne veci. Už v sobotu to bolo vidno, že na ihrisku mám kvalitných hráčov. Samozrejme, ešte to potrvá nejaký čas, kým to mužstvo bude, alebo sa rozohrá a budeme dosiahovať výsledky, ktoré všetci chceme, aby sme tú ligu pre Dunajskú Stredu zachránili. V zime prišlo výmene kádra, prišli noví hráči. Aj pre mňa to bolo ľahšie hovoriť s hráčmi, keď hráči vedeli, že do mužstva vstupuje nový majiteľ a majiteľovi môžu doverovať. Takže určite to bolo aj ľahšie pre mňa, aby sme tých hráčov oslovili. Ešte raz hovorím, ja to vidím veľmi pozitívne a urobíme všetko preto, aj ja ako tréner, aj moji hráči, ktorí vybehnú na ihrisko, aby každý zápas vydali zo seba všetko, aby sme zbierali body a ešte raz hovorím, aby sme tú ligu zachránili pre Dunajskú Stredu.
Dobrý deň. V mene zastupiteľstva mesta Dunajská Streda, ale aj vo vlastnom mene ako rodený Dunajsko-Stredčan privítam zmenu v klube FK DAC. Som rád, že naše zastupiteľstvo jednohlasne potvrdilo poslednú potrebnú zmenu k tomu, aby táto zmena bola uskutočnená. Ako lokál patriot, ktorý vyrastol počas slávnej éry futbalu v našom meste, som rád, že po úpadku futbalu v Dunajskej Strede bude znovu najslávnejšia značka mesta FK DAC 1904 oživená. Ďalej chcem potvrdiť slova pána Oskara Világiho, že úspechu vedie výchova mladých. Keď má niekto dlhodobé ciele, musí začať výchovou zdatných mladých futbalistov. K tomu ako člen zastupiteľstva môžem prislúbiť podporu mesta. Ďakujem. Ďakujem prítomným pánom. A poprosil by som vás, ak máte nejaké otázky, nech sa páči stručne a jasne, lebo je nás tu veľa, je tu teplo. Nech sa páči. Mám stručnú jasnú otázku. Viktor Kišlon, Slovenská televízia. Pán primátor hovoril, že začína sa nová éra. Môžeme ju začať s čistým stolom, doteraz tu bolo veľa tam lievanie. Či môžete povedať nejaké finančné transakcie, koľko to stalo? Čo je za tým, koľko peniazí, či je to vrátanie tých dlhov? Môžem povedať, kúpnu cenu nemôžem povedať, lebo je dohoda medzi nami ako predávajúcimi a kupujúcimi, že to je súčasť ako obchodného tajomstva. Chcem vám povedať, že pokiaľ ide o DAC, tak chceme vyrovnať tie dlhy, ktoré sú ako v DACe. Dúfame, že sa nám to podarí, ako to riešiť aj súdne spory, ktoré sú nejakým zmierom. Mojím zámerom je mať ekonomicky silný klub, mojím zámerom je, ja som význačný s tým, že čo sľubujem, to aj dodržím, takže ja si myslím, do dnešného dňa som nemal žiadny taký súd, ktorý by som neskôršie popieral, takže ja som presvedčený, že hráči sa tu budú cítiť dobre, že nebude problém ako s výplatami. Samozrejme potrebujem tomu, aby chodili aj ľudia na zápas, aby platili ako vstupné, aby sme takýmto spôsobom... Musí to byť riadny klub. Ja chcem mať riadny klub, ktorý má svoju fanúšikovskú bázu, má svojho majiteľa, ktorý pristupuje zodpovedne k tomu klubu, ale samozrejme má aj ekonomické pozadie, hľadáme aj sponzora samozrejme. Aj v tejto chvíli ešte to ťažké povedať, že kedy to sa nám podarí získať, ale budeme chcieť mať ako formu riadneho klubu, otvoreným účtovníctvom a žiadnymi trikmi ako pozadia. Ďakujem. Ďalšia otázka. Nemohli ste urýchliť túto transakciu, aby sme prípadne ešte v prestupovom termíne mohli pritiahnuť ešte kvalitnejších hráčov, tzv. Veľké ryby. Druhá otázka. Ste kúpili 80% účastí, 10% vlastní mesto, tam je nejakých 10%. Kto vlastne tých 10%? Pokiaľ ide o tú otázku, tak od decembra rokujeme, začali sme rokovať ako pred 24. decembrom, tak niekedy 18. decembra, odtedy rokujeme permanentne. Tú zmluvu sme finalizovali minulý týždeň štvrtok a podpísali sme aj minulý týždeň piatok ráno, potom sme začali robiť prestupy, takže to bolo také obdobie, čo som mohol, to som spravil, urobil som aj ústupky, ale bohužiaľ takto to vyšlo. Ja si myslím, že podarilo sa nám získať takých hráčov, ktorých môžeme ako kľudne ísť na ihrisko a môžeme zabojovať. Čo sa týka druhej časti otázok, tak je tam ešte podiel pána Antala, bývalého spoluvlastníka klubu Dunajská Streda, s tým, že tento podiel považujem za dôležité preto, aby som mohol kontinuálne ako pokračovať v práci klubu, to znamená, že aby som vedel všetko z tej histórie, lebo pán Antal vie najviac o tom, čo sa udialo v klube za posledných 6 rokov. A čo sa týka tohto podielu, mám občinné právo na to, takže tento podiel môžem na pevne dohodnutú kúpnu cenu, ktorá je dohodnutá teraz, ako odkúpiť v budúcom období, keď sa rozhodnem, že odkúpim. Ďakujem. Nech sa páči ďalšie otázky. Môžete. Televízia Jordán, že sa mám také dve. Jedna je
ekonomická rovina, druhá je športová rovina. Už v médiách prebehla suma 600 000 eur, za ktorú ste teda údajne odkúpili ten podiel, či to je pravda, to je tá jedna otázka, tá ekonomická, tá športová. Predsa len celé je postavené na tom ten úspech a tá budúcnosť, aby sa DAC zachránil tento rok. Ale ako vieme, v zime kvôli afére korupčnej, ktorá tu prebehla, odobrala disciplinárka DACu 6 bodov, čo je dosť veľký úder v tých záchranárskych zboroch, lebo tým pádom vlastne presne tých 6 bodov stráca na Nitru DAC. Čiže čisto tak nejak, či sa odvoláte, alebo teda to odvolanie, akým spôsobom, či nejak nevidíte ešte o tie body zabojovať a nevoláním z toho. A ako to vidí tréner, keby tých 6 bodov ostalo odrátaných, že tú reálnu možnosť záchrany dobehnúť tú Nitru, respektíve ju preskočiť tie zamúky. Takže je to jasné, odrátali nám 6 bodov, takže teraz máme o 6 bodov menej ako Nitra. Ja som na to už môj názor povedal, že ako to ja vidím, ja rozmýšľam pozitívne a máme ešte pred sebou 13 kôl. A určite, ako som povedal aj pred chvíľkou, urobím všetko preto, aby sme to manko tam nejak vymazali. Ja si myslím, že mám na to dostatočne kvalitný káder, aby sme to dokázali a určite tie veci tu budú dané, že už ako aj ja, aj moji hráči môžeme plne koncentrovať len na robotu, na odborné veci a nemusíme sa baviť v kabíne o iných veciach, takže ja to vidím pozitívne, že dá sa to zvládnuť. Máme ešte jeden zápas doma s Nitrou, takže ja to beriem tak, že mám len 3-bodovú stratu, takže za 13 kôl to sa dá zvládnuť. Tomu chcem dodať, že ako to rozhodnutie disciplinárnej komisie, ako ja považujem, jednak ako chcem povedať, že ako nový majiteľ klubu ja sa strašne ospravedlňujem za tých hráčov, ktorí toto urobili, čo urobili. Ako je to hanba futbalu, také veci by sa nemali stať, napriek tomu sa stávajú. Ako, ja som bol uistený, ako bývalých majiteľov klubu, že majiteľi alebo vedenie klubu s týmito aférami nič spoločne nemá. Keď vychádzame z toho, že títo hráči ešte nie sú odsúdení právoplatne, aj keď vychádzame z toho, že disciplinárna komisia nás potrestala za objektívnu zodpovednosť, že bez nášho zavinenia sa stali skutočnosti, za to nás trestajú 6 bodmi, tak to poviem, že to je strašne nebezpečný precedens. Ja som ešte nikdy nevidel ako v Európe taký klub, ktorý bol takýmto spôsobom potrestaný. Bo som videl kluby, ktorí boli potrestané preto, lebo vedenie sa zaplietlo do takýchto afier. A nikdy som nevidel ešte potrestať niekoho, keď vedenie alebo klub nebolo preukázané zavinenie. Je to nebezpečný precedens do budúcna. Si predstavte situáciu, keď bude niekto, napríklad, nechcem povedať mužstvo, ale bude mať niekto o titul, bude mať 3-bodový náskok, príde nejaký hráč, ktorý sa prizná nejakej vine, zoberú 6 bodov, tento mužstvo nebude majstrom a potom na súde ten dotyčný hráč povie, bohužiaľ to nebolo tak, ja som si to všetko vymyslel, ako dôkazy nie sú, tak ako je to pasé. Ale už to mužstvo majstrom nebude. Tak ako my nebudeme ako v prvej lige, pokiaľ za 2 roky sa preukáže, že týchto hráčov napríklad súd oslobodí. A môže nastať takáto situácia a my už budeme v druhej lige. Znamená, že ako ja si myslím, že my sme sa odvolali proti tomuto rozhodnutiu. To rozhodnutie je veľmi ako, na prvý pohľad ako vyzerá veľmi pekne, ale je to veľká pasca pre futbal. Čo sa týka prvej časti, ako čo ste sa pýtali na, tak ja nechcem ako sa vrátiť, ako tá zmluva má 2 časti. Jedna časť je odkúpenie určitých určitého hmotného majetku, čo sa týka osvetlenia a umelej trávy a ďalších nutelných vecí. A druhá časť sa týka odkúpenia akcií. Toto môžem vám ako zvedieť, ale v sumu nie. Takže ďakujem. Ďakujem, nech sa páči ďalšie otázky, ak sú. Ešte Vajzová televízia Markíza. Nadviažem na to, čo ste spomínali. Korupčné aféry, za posledné roky úroveň ligy klesá, divákov ubúda, štadióny sú hrozné. Čo vás teda motivovalo vstúpiť práve v tomto čase do mizernom do klubu, okrem srdcových záležitostí, aké benefity v tom hľadáte? Keď ešte bude horšie, tak už musíme tu mať perfektnú predstavivosť, čo to môže byť. To znamená, že odraziť sa ako z dna, to je moment podľa mňa dňa.
A prišiel som práve do toho futbalu preto, aby som bol súčasťou zmien, ktoré budú viesť slovenský futbal k lepšiemu. Ja som presvedčený, že poctivou prácou, čestnosťou a s tým, že ako budeme bojovať proti tým, ktorí chcú ten futbal ako nekalými praktikami zničiť, tak sa nám podarí na Slovensku robiť futbal, ako ľudia budú chodiť na futbal znova. A Dunajská streda musí byť vždy baštou slovenského futbalu. Ja som presvedčený, že futbal je veľký fenomén ako sveta. Existuje taká veta, že dac to nie je boj o života a smrť, je to viac. Takže ja si myslím, že futbal je taký fenomén. Takže ja verím tomu, že bude slovenský futbal ešte bude mať lepšie časy. Chcem byť súčasťou týchto zmien a som presvedčený, že tomu musí pristúpiť aj štát zodpovednejšie. Neexistuje, aby štát, ako sa tvári, že futbal neexistuje, musí štát ako sa rozhodnúť, akým spôsobom chce podporovať šport. Musí byť zákon o športe a v tomto zákone o športe musia byť jasné pravidlá financovania športu, nielen futbalu, aj iných športov. To je jedna vec. A druhá vec, neexistuje situácia v okolitých krajinách, keď klub obdrží za televízne prenosy 40 000 eur ročne. To je absurdita. Ďakujem. Využije ešte niekto otázky? Nech sa páči. Ja by som sa chcela spýtať na rozpočet klubu a či bude nejaká dohoda medzi vami ako väčšinovým akcionárom a mestom, že kto koľko do toho dá ročne alebo počas sezóny. Ja za mesto nemôžem odpovedať, potom pán primátor, ale ako môj zámer je to, aby sme do 8. augusta, keď bude ďalšie zasadnutie zastupiteľstva mesta Dunajská Streda, aby sme uzavreli ako minulosť s mestom, aby sme uzavreli súdne spory, aby sme uzavreli ako všetky sporné otázky. Chcem vybudovať ako nový status ako spolupráci s mestom. Dúfam, že v tomto nájdem spojencov a mestskom zastupiteľstve a potom na také týchto pravidiel, ktoré budú jasné až po mesiaci, budeme môcť ako dlhé roky spolupracovať s mestom. Ako mesto patrí do futbalu Dunajsko-Stredského, vždy tam bola súčasťou tohoto a samozrejme aj DAC patrí mestu, takže nemôžeme si to rozdeliť. Ďakujem. Pokiaľ ide o otázku, takže 8. apríla budeme mať ďalšie zasadnutie mestského zastupiteľstva. Myslím si, že teraz sa začala IRA, ako som už vravel, a začína sa aj práca. Určite tie nezrovnalosti, ktoré sú súdne spory, exekučné konania, tieto budú podľa predchádzajúcich dohod zastavené a začneme prácu o obsahu ďalšej dohody. A v rámci tejto dohody už určité priority zadefinujeme. Takisto aj pán Világi bude chcieť určité záležitosti od mesta, takisto budeme tiež mať nejaké požiadavky. Predpokladám, že keď dvaja ten istý cieľ sledujú, takže určite sa dohodneme. A samozrejme, obsah dohody musí schváliť aj mestské zastupiteľstvo. Ďakujem pekne, vzhľadom na to, že čas sa naplnil, posledné dve otázky, ak máte záujem, sa páči. Dobrý deň, v novej situácii otázku štadiónu, ako máte predstavu? Sú dve možnosti, ako postaviť nový štadión alebo súčasný štadión prestavať. Teraz ako budeme to ako nejakým spôsobom zhodnotiť všetky tie možnosti, samozrejme je to otázka aj finančná, ale otázka aj technická. Prvý krok, čo chceme urobiť, existuje miesto, ktoré sú miestni vedia, o čom hovoríme, to Malé Blahovo, je ako stredisko mládežníckeho futbalu. Tam chcem do konca jara vybudovať všetky ihriska, ako aj zázemie, športovo-technické zázemie mládežníckeho futbalu. Druhým krokom by malo byť, pokiaľ dopadne to rozhodnutie tak, že obnovíme štadión, tak by sme s tým chceli začať začiatkom júna a budeme to robiť etapovite. To znamená, že prvá časť by mala byť ako tá hlavná tribúna a pravá časť ako ihriska, potom ľavá časť o rok a naposledy tá opačná strana toho ihriska.
Ako plánujeme mať štadión kapacitou medzi 12 a 15 tisíc ľudí, tým, že budú roky, keď budeme môcť štartať iba 6 tisícmi divákmi. Dúfam, že bude vždy plný štadión a dúfam, že ľudia to budú ceniť všetko, čo sa na ten fotbal urobí v Dunajskej Strede. Veď opakujem už tetíka, bez divákov, bez fanúšikov v Dunajskej Stredy nemá význam robiť futbal. Posledný chcel by som k tomu dodať, že môžem zatiaľ len vo vlastnom mene ako architekt o tom rozprávať, že bolo by lepšie asi pre mesto, keby to bývalý štadión bol prestávaný, nakoľko keď sa postaví nový štadión, mesto nemá s čím naplniť ten starý štadión a najhoršie sú nevyužité veci v meste, nevyužité plochy. Ďakujem. Ďakujem pekne, takže posledná otázka. Ak nikto iný, tak znova opäť RTV. Prepáčte, musím dať prednosť kolegovi. Ja som sa opýtal na personálne zmeny. Čo plánujete? Či sa môže pán tréner obávať o svoje miesto, alebo skôr v klube na pozíciách? Ako som hovoril, že my chceme budovať ako klub ako na dlhé roky. Ako môjim snom je ako mať klub, kde tréneri nestriedajú sa každý rok a sú tam dlhé obdobia. Ako je to Manchester United, nechcem sa porovnať Manchester United, ale ten štýl sa mi páči, keď niekto 20 rokov viac ako je trénerom jedného mužstva. Po druhé, ako aj takto rozmýšľame, kády, chceme mať takých hráčov, ktorí tu hrajú dlhé roky, ktorí sú oporou tohoto mužstva, ktorí sú symbolom pre tých mladých a ktorí aj morálne, aj športovnými vlastnosťami ako sú vzormi pre každého. Takže ako na otázku, ako my sme nemali debatu o tom dlhu, ako, že pán Radvani bude pokračovať v tejto sezóne. Veríme, že mu sa mu to podarí ako mužstvo ako zachrániť. A je to človek, ktorý bol v zlých časoch ako na lodi, tak prečo by sme to neocenili. Takže Dunajská Streda je história od roku 1904, takže súčasťou tej histórie sú aj posledných 6 rokov. Možno z toho plynie iba poučenie, že nikdy také, aby to nebolo, čo bolo za posledných 6 rokov, ale skutočnosť je taká, že pozitívne veci treba ako posilňovať a zlé treba obísť, takže dúfam, že sa nám podarí spolu pánom trénerom budovať pozitívne veci v tomto klube. Ďakujem, tak urobíme ešte jednu, ešte nejaká? Ja by som to presne chcel doplniť, že čo sa týka funkcionárskeho obsadenia. Či máte úplne jasno? Áno, ako úplne jasno mám, koho by som chcela, ešte toľko ľudí nemám, takže budujeme to postupne. Samozrejme, ako nastúpia už zajtra nový športový riaditeľ klubu, ktorý je Nejmet Kristián. A sú tam ľudia, ktorými som spolupracoval, možno niekto z vás nevie, ale 6 rokov budujeme mládežnícky klub ako vo Vrakúni, volá sa to FK 2007, takže čas funkcionál tohto klubu, ktorým ako dlhé roky spolupracujem v futbale, prejdú do DACu a budú budovať DAC. Ako aj prestúpia hráči, lebo musím ako posilniť ako DAC, dojasnenské mužstvo DACu, takže mali sme o postup, ale FK, ale teraz sme zmenili plány a prejdú hráči do DACu a budú posilňovať DAC, aby sme nevypadli, takže to je poriadok. Ďakujem veľmi pekne. Čas sa